Nevyřešené záhady lidstva. Let's go. Na našej planéte existuje naozaj veľa nevysvetlených záhad. Niektoré tieto prípady sú mätúce, zvláštne, strašidelné a frustrujúco nevyriešené. Pripravte sa, že sa vám zježia chlpy na zátilku, lebo v dnešnom videu mám pre vás 5 najzvláštnejších nevyriešených záhad našej doby. Pozor, niektoré z týchto nevyriešených záhad sú nevhodné pre maloletého diváka alebo citlivé povahy. Dávejte pozor, jak vy na YouTube, tak vy v chatu, ale já věřím, že to tady všichni společně kolektivně zvládneme. Oh no, ne, Elisalem, to znám, to je ten hotel Cecil, nebo jak se to jmenuje, to je šílená věc. Takže to bude creepy, a myslím, že to nebude creepy video, nevadí. 1. januára 2013 sa 21-ročná kanadská turistka Elisa Lam prihlásila do hotela Cecil v centre Los Angeles. Keď sa od 1. februára neozvala priateľom ani rodine, jej rodičia kontaktovali policajné oddelenie v Los Angeles. 19. februára, 18 dní od jej posledného kontaktu, našli telo Elisy Lam plávajúce a nahé vo vodnej nádrži na streche hotela Cecil. Jej telo našli kvôli hotelovým hosťom, ktorí sa sťažovali na tlak vody v hoteli. Jeden pár dokonca oznámil, že voda vyteká čierna a má zlú chuť. Podľa manažéra hotela Elisa pôvodne bývala v izbe s ostatnými ľuďmi, s ktorými bola na cestách. Neskôr sa však presťahovala do svojej súkromnej izby kvôli sťažnostiam jej spolubývajúcich na jej zvláštne správanie. Ona měla nějaký autismus ještě k tomu, nebo něco takového podobného, ne? Nebo by však nějakou jako poruchu chování, že aj kvůli tomu se právě stěhovala jako jinam, nebo se chovala tak zvláštně. Naposledy ju videli na záberoch z hotelového výťahu. Zábery ukázali, že Lam sa správala zvláštne, ako by sa pred niečím skrývala. Pohyboval. Hej, chat, nevím, tam to video bude, každopádně to je brutálně creepy, že ona vběhne do toho výtahu, tam prostě se při něčím schovává, pak vyjde a ona hlavně mačká ty čísla, ten výtah nejede, potom ona vyjde ven, na něco tam jak kdyby mluví, pak se zase schová, ten výtah pořád se nezavřel, neodjede, i když prostě ťukala na ty číslíčka a až se potom rozlídne a uteče, a má husinu, tak se ten výtah zavře. Rukami zvláštnym a neľudským spôsobom a vyzeralo to, ako by sa rozprávala s niekým, kto bol mimo dohľadu bezpečnostnej kamery. Potom, čo sa našlo jej telo a tieto desivé zábery, vyšetrovatelia si mysleli, že užívala nejaký druh halucinogénnej drogy. Ale aj keď užívala 4 rôzne lieky na svoju biopolárnu poruchu, a bipolární porucha, ne autismus, sorry. Toxikologické štúdie uviedli, že sa nenašli žiadne stopy po žiadnych drogách alebo alkohole, ktoré by mohli prispieť k jej smrti. Existovala aj teória, to je myslím z nějakého Netflix dokumentu, nebo dokumentárního seriálu, co oni dělali. Že bola zavraždená a zomrela v dôsledku utopenia, ale pitevná správa neukázala žiadne známky zápasu alebo vraždy. Dodnes nikto nevie, ako sa mohla dostať na strechu alebo vliesť do vodnej nádrže, otvoriť ju a následne aj zavrieť. No hlavně ona byla ta vodní nádrž, taková ta, co v Americe mají na střechách, tak ona byla zavřená zvenku. Zostáva do dnešného dňa nevyriešená. Mosta Overtown, OK. V Škótsku sa nachádza most s názvom Overtown Bridge, ktorý zrejme neznámym spôsobom láka psov, aby Ale ako most vypadá v pohode. Páchali samovraždu. Od začiatku 60. rokov 20. storočia zahynulo viac ako 50 psov na tomto mieste. Niektoré psy prežili, no po nejakom čase sa na tento most vrátili a skočili. Škótska spoločnosť pre ochranu zvierat vyslala svojich zástupcov, aby to vyriešili, no neúspešne. Pokiaľ ide o vedecký názor, je veľmi diskutabilné, že psi sú schopné spáchať samovraždu. Napriek tomu niečo stále láka psov skákať z mosta Overtown. Často Co? Tak počkej, na nejaký plot, nebo jakou mříž? skáču z rovnakého miesta a vždy počas slnečných a suchých dní. Mnohé teórie hovoria, že na moste straší, alebo že pod mostom existuje zvuk, ktorý počujú iba psi. Bez ohľadu na to, čo spôsobuje tento jav, majitelia psov, ktorí prechádzajú cez tento most, by mali byť opatrní.
Dangerous Bridge. A držať svojich psov na reťaziach. Světla nad Phoenixem, to je nějaký to UFO, ne? 13. marca 1997 sa na oblohe nad Phoenixom v Arizone objavil reťazec 5 svetiel vo formácii Včka. Národné centrum pre hlásenie UFO oznámilo, že prvý hovor o svetlách prišiel okolo 2016 od policajta na dôchodku, ktorý sa nachádzal v Pauldene v Arizone, ktorý je asi 2 hodiny severne od Phoenixu. Potom začalo Národné centrum hlásenia UFO dostávať množstvo hovorov južne od Pauldenu, čo naznačuje, že svetlá sa pohybovali juhovýchodným smerom. Údajne bolo viac ako 700 svedkov, ktorí videli svetlá, vrátane pilotov, policajtov a vojenských predstaviteľov, ktorí rozsvietili ústredňu Národného centra hlásení UFO. To je ono, jako otázka. Aliens, nebo jakože mimozemšťani, nebo prostě nějaký jako útok nějakou neznámou technologií, to je otázka. A požadovali vysvetlenie. Niektorí opísali svetlá ako gule, iní hovorili o trojuholník. Toto vypadá funny. Veľké množstvo svedkov však opísalo svetlá ako súčasť jedinečného masívneho plavidla, ktoré nevydávalo žiaden hluk. Okolo A oni pak nějak jako rychle zmizeli, tuším. 22. hodiny sa na oblohe objavilo ďalších 9 svetiel. Riadiaci letovej prevádzky svetlá na radare nevideli, napriek tomu, že ich videli na oblohe na vlastné oči. Frances Barwoodová, členka Mestskej rady vo Phoenixe v roku 1990. Zase, kdyby to byla nějaká technologie, kterou prostě jako někdo má, a byl to nějaký jako útok, jako že by to pocházelo ze země, tak by bylo divný, že by se to objevilo jednou a potom už jako nikdy, chápete? 7, ktorá začala vyšetrovanie tejto udalosti, uviedla, že z viac ako 700 svedkov, ktorých údajne vypočúvala americká vláda, nebol Jo, dobrý, sorry, jsem kontroloval, jestli mám zavřený okno. vypočúvaný ani jeden. Dodnes zostávajú nevysvetliteľné 106 minut, to je fakt jako dlouhá doba, víte co, že to jako nebo nějak jako neprobrliklo, ale fakt tam jako bylo. svetlá Phoenixu záhadou. 1. februárovú noc v roku 1959 v horách dnešného Ruska záhadne zahynulo 9 turistov. V tú noc, keď k incidentu došlo, skupina postavila tábor na svahu, vychutnala si večeru a pripravila sa do postele, ale domov sa už táto skupina nevrátila. 26. februára pátracia skupina našla opustený stan turistov, ktorý bol roztrhnutý vznútra. V okolí boli stopy, ktoré skupina zanechala, niektorí mali na sebe ponožky, iní boli bosí, pričom všetky stopy smerovali k okraju lesa, ktorý bol neďaleko. Našli sa tam 2 telá bez stopánok, len v spodnej bielizni. Pôvodne sa verilo, že zomreli pod chladením, no lekári sa pozreli na telo a aj na 7 ďalších, ktoré boli objavené v priebehu mesiacov a túto teóriu vyvrátili. Já že tam bylo nějak jakoby řešený, že třeba ty stany byly jakoby potrhaný jako zvenku nebo něco, nebo že tam prostě se muselo jako, buď tam někomu přeplo, anebo nějaká příšera nebo něco takového, kdo víte, prostě děsivý. Jedno telo malo dôkazy brutálneho útoku, ďalšie telo malo popáleniny 3. stupňa. Jeden něco popáleniny prostě někde v horách, jako ve sněhu. člen výpravy dokonca pred smrťou vracal krv a poslednému chýbal jazyk. Zistilo sa, že niektoré z ich oblečenia sú radioaktívne. Morbidné teórie, ktoré vznikli, Tak jako crazy, prostě, že to fakt jako vůbec nedává smysl. zahrňali zasahovanie KGB, predávkovanie drogami, UFO, gravitačné anomálie, Yetiho a desivý, ale skutočný fenomén nazývaný infrazvuk, v ktorom vietor interaguje s topografiou a vytvára sotva počuteľný hukot, ktorý môže vyvolať silné pocity, ako sú nevoľnosť, panika, zimnica, nervozita, zvýšený tep srdca a ťažkosti s dýchaním. Napište mi do komentářů, čemu se přikláníte, jakože mě to přijde fakt jako zvláštní, že mě přijde, kdyby tam zaútočil prostě na ně fakt nějaký Yeti nebo něco. Je to fakt jako divný, nebo jako pravděpodobně jestli někomu z těch lidí tam přeplo, nebo jestli tam došel prostě někdo jiný, někdo prostě úplně jako jiný člověk, který tam spáchal ten čin, zločin. Skutočná príčina smrti členov tejto výpravy stále zostáva nevyriešená. História je nepochybne plná podivínov a excentrických jedincov rôzneho druhu.
Mnoho z nich po sebe zanechalo určitý odkaz a niektorí dokonca aj nezodpovedané otázky. Jeden takýto človek, ktorý rozhodne nepatril medzi bežných ľudí, sa raz vybral do púští Južnej Ameriky, aby tam postavil pristávaciu plochu pre UFO. Po úspešnom dokončení svojej úlohy sa však tento muž odrazu vyparil a nezanechal po sebe veľa stôp. Takzvaný Werner Jaisley nie je síce verejne príliš známy a o jeho živote toho veľa nevieme, avšak dodnes sa mnohým pripomína svojim neobvyklým príbehom s nevyriešeným koncom. Čo však vieme je, že v roku 2008 mal Werner zážitok, ktorý mu zmenil život. Keď sa totiž vtedy presťahoval zo svojho rodného Švajčiarska do argentínskeho mesta Forte Alto, stalo sa niečo zvláštne. 24. novembra toho roku trávil Werner večer so svojím susedom, keď odrazu okolo polnoci vypadla elektrina a muži pozorovali dva svietiace objekty. Oba boli oválne a vyrobené z akéhosi lesklého kovu. Objekty sa nakoniec dostali až k ním a vyslali na nich lúč ostrého svetla, ktoré im však aj napriek tomu nedráždilo oči. V tom momente dostal Werner telepatický odkaz, kedy mu jasný hlas v hlave nariadil, aby postavil pristávaciu plochu pre tieto objekty. Tento hlas bol tak výrazný a presvedčivý, že Werner sa po tomto zážitku pustil do splnenia úlohy. Onedlho odkúpil pozemok, na ktorom začal po dobu viacerých rokov neunávne stávať unikátnu stavbu. Werner skutočne začal staviať pristávaciu plochu pre mimozemšťanov. V roku 2012 bola stavba dokončená a hneď sa stala atrakciou a najlepšie bola viditeľná hlavne zo vzduchu. Netrvalo dlho a obrazec začali navštevovať zvedavci z celého sveta. Mnohí pritom tvrdili, že v jeho okolí vídali UFO a svetlá na oblohe, čo podporovalo No a on teda zmizel ten týpek, nebo ne? aj Wernerové slová o jeho zážitku. V dobe, kedy sa Werner stával stále známejším, však prišlo to, čo niektorí zrejme aj čakali. Muž jedného dňa totiž zmizol bez stopy. Jeho sused vraj o ničom netušil a Werner nikomu tiež nezmienil, že sa chystá cestovať. Jednoducho bol preč. Autority po ňom istú dobu pátrali a prehľadali aj jeho dom, v ktorom Týpka prostě unesli mimozemšťani, oni úplně, hej jo bro, ty půjdeš s náma, ty seš felák, tebe si vezmem a teďka žije prostě na nějaký vesmírný Tatrance někde v nějaký UFO plavidlu, hustý. však nič nechýbalo. To dalo samozrejme za vznik legende, že Werner sa nakoniec pridal k svojim vesmírnym priateľom potom, čo splnil ich požiadavky. Já to by bylo cool, kdyby fakt jako s ním byli feláci a prostě si ho vzali za sebou, že ej bro pojď a on tam teďka tuhle fakt lítá na nějakým doutníkovým UFO útvaru a úplně tam prostě felí a úplně se nám tady všem směje a má se tam mega dobře. Niektorí však veria, že sa naschvál nenápadne vytratil a zrejme sa vrátil späť do Švajčiarska, kde chce zostať v anonymite. Dodnes sa však taky možný, no. Jako taky možné, jasně, pravděpodobně, ale doufám, že se mu každopádně nic jako nestalo, to by bylo jako... Jeho zmiznutie nepodárilo vysvetliť a o Wernerovi už nikto nikdy nepočul a nikto ho nikdy nevidel. Priatelia a kamarádi, ďakujem vám za zhliadnutie tohoto videa, dúfam, že sa vám páčilo, nahoďte like, nahoďte odber na môj kanál a k tomuto videu chcel by som sa vám ešte veľmi pekne poďakovať, že sme dosiahli 3000 odberateľov. Strašne si to vážim, ďakujem veľmi krásne. Vás, čo ste tu noví, samozrejme vítam a čakajú nás veľmi veľké novinky na Infinite Fear.sk, takže myslím si, že je ten najlepší čas stať sa odberateľom na Infinite Fear.sk, lebo naozaj mám pre tento rok veľké plány a dúfam, že všetko vyjde tak, ako má. Takže priatelia, ďakujem za 3000 odberov. Ďakujem za zhliadnutie tohoto videa. Môžete navštíviť Instagram, keby ste ma chceli kontaktovať alebo mi napísať nejaký váš strašidelný príbeh alebo váš názor na moju tvorbu. Budem veľmi rád a teším sa na vás pri ďalšom videu. Super video, bavil jsem se, dal jsem like, hej, lupnu tam i odběr, fakt jako dost dobrý content, zajímalo mě, jestli točí. Pokud koukáte na YouTube, budu rád za like a odběr i na tohle video a na tomhle kanále, ať vám neunikne žádná další super reakce a pořádně tady roztočíme, ať prostě můžu streamovat dál, to mě fakt baví.